ten pán alebo pani povie, zmenili sme vám sedadlo? Práve kvôli tomu, že vy ste poslali prepočet? Áno, stáva sa to a stáva sa to v podstate celkom často. Nie je to kvôli prázdnym letom, keď je málo ľudí, lebo mne sa to stalo, keď som letel a bolo prázdne lietadlo a presadila ma letuška zrovna mňa a všetci, že a ja to vyvážim. Čiže áno, bolo to asi 20 ľudí a mňa nové presadili, akurát mňa. Tak som to vyvážila. Leteli sme rovno až do Barcelony. Môže to byť aj takto, ale záleží aj od typu lietadla. Môže sa stať, že pracovníčka na gate povie, že prosím vás, presaďte sa, alebo zmenili sme vám miesto. Je to presne z týchto dôvodov, že my v Košiciach dáme indiciu, že to potrebujeme presadiť. To vy z Košic zmeníte celý svet? Tak to ti poviem, kto nie je už z Košic. Wow. Ja nie som z Košic. To je naozaj, že pícha. Na koľkých letiskách vy takto momentálne pôsobíme na nejakých 280 letiskách. Čože? Wow. V podstate to robíme centralizovane. Čiže máme tým fakt šikovných, mladých, úžasných ľudí, ktorí vlastne poskytujú tieto služby do celého sveta. Tí chlapci, ktorí už na letisku často veľmi s citom ukladajú našu batožinu, áno. Tak oni majú nejaké vyčlenené, že sem môže ísť toľko kufrov, sem toľko. Presne. Ale hádžu ich rovnako. To znamená, že ak lietadlo ide takto, znamená, že veľmi sa vám nedarilo v práci. V Košiciach si kolegovia nedali ranú kávu asi. Držím palce, aby to tak nebolo. Ján Kalafúz je vyvažovač lietadiel. Super.